sme prešli po tých turistických chodníkoch. Chvála Bohu, že sa z toho zbavil, ale musel som v podstate odbočiť z toho, ísť okolo Berónky, pretože to by šlo zase cez lesy, cez tie turistické chodníky. No, teraz som šiel tam asi nejakých, ja neviem, asi 5 kilometrov po turistickej onej a to bolo yes. To som len tlačil do kopca, z kopca, keby to bolo, ale chceme len z jazdy, že taká trošku ale to nevadí. Druhýkrát možno, keď pojem, tak jasné, že asi pojem po ceste a nie tak, pretože to bolo, už by som bol zade, nech sa povedali možno, ale ten turistický chodník mi dal zavrať. No. Takže teraz som tu vymakol takú starú zastávku. Tu pozerám, že sa nejak mračí. No, takže asi tu prechrápem, pretože tam je černo jak hovado. Začne chcieť, tak to nebude dobre. Zatím bylo dobrý, aj keď som vyšiel po tej turistickej, no to už, čo už teraz, čo to človek viem. No ale dalo to zabrať. To bolo horšie, ako keby človek musel zrobiť 50 kilometrov. Takže tu prespíme a ráno vyrazíme smer Praha. Ukážem vám ešte, kde spím, jo. Budem spať, mám tu aj knižnicu. Keď chcem, to môžem tu v podstate čítať. Jo. Tu som na zastávke Olešna. Jo. A tam za mnou je černo jak hovado. Jo, takže ešte, že som si dobral spacák, tak tu sa vychrápem na tej zastávke. Stará, dobrá zastávka, pekná lavička, tu sa človek vyspí. No. Je to tu pekné. Ako, cez ten les bolo pekné síce, no, ale ako, to bolo na turistiku a nie na, v podstate na tak sa povie s kolom, že by človek šiel. To bolo diez úplne. Dolu na niekto nejaký rybníček, pekne veľký rybník, ty vole. Dole vidíte? Neviem, či ho je vidno, je tam dole rybník. Takže takto, no. Ako výlet zatiaľ super, no. Dúfajme, že by zítra nechcalo, no. Možno v noci sprchne, ale to ma nebude nejak trápiť. Tu je nejaké, no, tu som. Jo, tu je Olešna, vás víta. Môžete sa podívať. Jo. Mapa nejaká. No a z tej Olešnej zítra vyrazíme smer na Beroun a z Berouna už potom do Prahy. V podstate po cyklostezke. No. Ale ináč ako naozaj príroda je tu pekná. Musí nechať ako naozaj nádhera. Z toho brzdenia ma boli až ruky. Všetko. A bolo to super. No. Miestami to bolo také už, že človek v podstate mal pred
len taký sraz dole. Ale no, zdolali sme to cez tie hociaké stromy, prelezanie a tak. Ale išlo to pekne, no. Takže sa vyspíme a ráno pokračujeme na Prahu. Takže dúfajme, že bude také počasie, jak bolo doteraz. Nemusí byť, len slnko nemusí svietiť, ale ani nemusí byť nejak jasno. Voda čo také, len hlavne nech neprší. No. Takže idem na spátek tady. Jo. Tu si zrobím, jak sa povie, bungalov. Tu sa vychrapem a za chvíľu dám si na čo jesť. No. Rozložím spacák tak za hoďku. A pojedeme chrapať.